Najstarší kláštor na južnom Zemplíne stojí v obci Leles pri Kráľovskom Chlmci. Tajomné miesto ukrýva výnimočné fresky aj viaceré zaujímavosti z histórie, kedy si tam sídlil významný uhorský archív. Kláštor v súčasnosti skúmajú archeológovia. Najzaujímavejšia časť kláštora premonštrátov založeného v 12. storočí sú gotické fresky v kaplnke z prvej polovice 14. storočia. Radia sa medzi najstaršie na Slovensku. Boli tu urobené historické výskumy a tie, ktoré sú nám jasné, tak tie predstavujú napríklad Rodostrom, čo je taká typická ráno gotická, respektíve gotická freska, kedy sa ukazuje strom dobrá a zla, Adam a Eva. A jednoducho voda, ktorá má obmyť, dá sa povedať, zlo, ktoré dýcha na pety Panny Mári. Vyobrazený je tu aj posledný súd, archaniel Michal, stretnutie Krista s Veronikou a uhorskí králi. Obdivovať sa dajú už len ako torza, zničila ich vlhkosť a využitie kláštora počas komunizmu. Po násilnom zrušení reholí v roku 1950 bol kláštor premenený na strednú poľnohospodársku školu. V tejto kaplnke, ktorá sa vtedy nevyužívala na svoje účely, tak bol sýpka, respektíve bol tu sklad hnoju, takže vlastne tieto fresky veľmi utrpeli týmto barbarstvom komunizmu. Stredoveko mal kláštor v Rakúsko-Uhorsku významné postavenie, bol označovaný ako hodnoverné miesto. Na Slovensku bolo 8 hodnoverných miest. Treba si predstaviť notársky úrad. Toto bolo špecifikum uhorského práva, kedy či šľachta alebo ktokoľvek, keď chcel niečo niekomu venovať, darovať, predať alebo dať, tak jednoducho potreboval do toho papier. A ten papier alebo tento pergament získal práve na mieste, ktoré sa nazývalo locus credibilis. Zhromažďovali sa tu úradné listiny od Užhorodu po Košice. Tento rok je to 800 rokov od príchodu premonštrátov do Lelesa. V kláštore momentálne prebieha aj archeologický výskum. Najprv to bolo pohrebisko z obdobia 11. storočia, čiže ešte pred samotnou výstavbou kláštora. A máme tu zachytenú aj architektúru, potom už neskôršieho obdobia z 12. storočia. Máme zaujímavé hrobové nálezy z 11. storočia. V niektorých hroboch sa nachádzajú esovité záušnice, ako môžeme tu navidieť, mince, ale aj krásne náhrdelníky spolu drahokamov. Toto je už kostol pri kláštore. Podľa legendy v ňom kráľ Ondrej II. Uložil srdce svojej zavraždenej manželky Gertrúdy. V blízkosti kaštieľa je tiež gotický kamenný most svätého Gotharda zo 14. storočia. Dnes premosťuje bývalé koryto rieky Tisa. Viktória Doričová, RTVS.